Vydavateľstvo HarperCollins sa rozhodlo upraviť knihy Agathy Christie, aby sa niektorí čitatelia necítili urazene. Zmeniť chce výrazy spojené s rasou a etnicitou. Z detektívok tak zmizlo napríklad slovo neger, ktoré sa predtým bežne používalo ako označenie černocha. Slovo domorodci bolo nahradené slovo miestny. Z kníh zmiznú slova žid a cigán, hoci neboli používané v hanlivom kontexte. A minulý rok iné vydavateľstvo upravilo detské knihy Roalda Dahla. Editori zmenili ironické vyjadrenia o váhe či mentálnych rozdieloch. Vydavatelia tak vraj chcú chrániť čitateľov pred kultúrnymi a rodovými stereotypmi. Tak, ale kde sme sa to... Mišo, tebe sa to mohlo aj dotknúť, nie? No, mňa sa to aj dotýka, akože už nás idú vymazávať z knih, len pretože máme veľké brucha. A čo taký židia? Nie, ale to som... Ja som za teba chcela zabojovať, že to ako máme povedať, to nebudem už môcť povedať, hej, že žida alebo židia, že budem musieť nejak okľukov hovoriť, že... Vyvolený. Vyvolený. Alebo tí, čo to tam majú dolu inak. Alebo tí, čo sú teda vraj... Žiadni harmonikári. Ne? Alebo tí, čo vraj sú lákomí, alebo čo však to... A ty sa nesmej, Olga, alebo aj cigánky, hej, aj my to máme nahnuté. No tak cigánime jedna viac ako druhá, čiže my to... Jedine vy dvaja dnes večer ste tu akože na porádku, hej, lebo aj vierovýznania, takže vy by ste mohli zapadať do tej skupiny miestny. Nie? Čo môže byť? No, vy ste miestni. Pri mne východňa, to neviem. Ale zase len musím... Ale už s bratislavským prízvukom. Pri tejto príležitosti musím len vysloviť uznanie Borisovi, že nás dvoch adoptoval. Aj žida, aj cigáňa. A vôbec mu to nevadilo. No. Vidíš? Nie? No. Vy máte šťastie, vy dva. Tak tu som ja jediná černoch. Ja neviem, ja nevidím farby. Ale toto je takzvaná falošná korektnosť. Pretože napríklad cigánsky diabli. Si predstav, že boli romský diabli. No. Alebo že bude romské rebierko. Miesto cigánskeho rebierka. To proste trošku to preháňajú. Napokon tie rozdiely sú. A psi sú napríklad diskriminovaní, nie? A ja by som zapriahol čivavy do saní, nie? A by som pozrel maltéjský pinči, nech vyhľadávajú tých v lavíne. Však? Áno. A Yorkshire nech strážia tie továrne jadrové tieto. Netreba, to je diskriminácia aj psov. Dobre, ide. Ale stočíva v saniach, to by sa mi páčilo. Si to predstavte. Tak by sa za nimi prášilo, Miša, čo? Ja som pozvala jedného cigáňa na obed a on nechcel, povedal, že on už jedol. A ja som povedala, ale nie cigáň. A on sa urazil a moja dcera povedala, mala si povedať, nie Rómuj. Kto vie, kedy je? Povedala si, že tohto roku? Vieš, akože, či je dolno cigán. Ja som teraz počul takú príhodu, a to je pekné, ak máme pospájané tie stereotypy, že Jožko Vajda bol v jednej relácii, kde na úvod akože mali ľudia na ulici uhádnuť, že o koho ide a vieme, ako sa on volá, tak tých ľudí tak navádzali vlastne na to, že aby uhádli to hymno. Tak povedal, on sa volá podľa takého akože etnika, ktoré má svojho šéfa a ten je, a ten človek sa myslel, hovorí, Rómančík. A to je pekné, že vlastne, jak sa nám menia vlastne tie názvy, že boli cigáni, už sú Rómovia, takto, ale v niečom, ja tomu v niečom akože trošilinku rozumiem, lebo mne tiež prekáža, že sa to chce mazať z tých starých kníh a možno starých filmov, lebo nemalo by sa to. Radšej nech do knižky na záver dajú vysvetlenie, že v tej dobe, ako lebo ja chápem, že niektoré výrazy, aj mne už napríklad dneska vadia, že kedysi, ja si pamätám, v mojom detstve, jak ešte tu fungovala tá anonymizita, ako by Miško povedal, proste tie... Aby rozumel, hej. A tie proste vzájomné zlé vášne napríklad s našou maďarskou komunitou, tak bežne u nás chlapi hovorili o Maďaroch ako
o feferónoch. A, no. A mne to v niečom vadilo, že je to taký výraz, že ja chápem, že aj na tých černochoch, že to vtedy, by sa to už tak nemalo hovoriť, ale zase vtedy tej knihe to tak bolo a že je dobre to tým deťom dnes vysvetliť, že aha, tak toto bolo a skôr to budú chápať, ako keď to odtiaľ zmizne, potom to slovo budú odnekaď počuť a povedať, to čo je za slovo, že v živote sme ho predtým nepočul, nebudú rozumieť tomu kontextu, čiže že tá, vždycky tá zlatá stredná cesta je lepšia, ako keď ideme sekať hlava, nehlava. Edukatívna prednáška. Tomáš. A to nemám ty z vlastnej hlavy. Ja viem, že z vlastnej hlavy ty máš málo čo, ale... Ale ty si nespal túto noc, lebo už tretia taká edukatívna prednáška. Ešte nespal som, ja som ti musel napozerať to porno, kým to zakážu.